To je neuveriteľné. Ako keby ma zimný les pozýval. Čo ak ťa úžasné dobrodružstvo privedie k niekomu ako si ty? Tvoje krídla trblietajú sa. To znamená, sme sestry. Som Cililin. Ja som Zimuzelka. Wow, veď vy dve ste celkom rovnaké. Okrem tvojich šiat a tvojich vlasov. A Zim je blečia. Ale nosy máte veľmi podobné. Cink, spoznala by som tvoj svet. Disney uvádza. Chlapci, potrebujem vašu pomoc. Vyrábam tento stroj, aby som mohla prísť a spoznať vás. Dobrodružstvo priveľké pre jediný svet. Nevšímali si nebezpečenstvo a prešli. Ročné obdobia boli vyvedené z rovnováhy. Musíme dúfať, že strom ten mráz prežije. To tajomstvo. Čo to robí? Chcem zachrániť strom hviezdneho prachu. Je zatiaľ len začiatok. Cililink a tajomstvo krídiel. Uvidíte v kinách.